No, takže rád by som vyzval oboch Andrejov a Rada na tento krásny challenge. Naliate presne pol litra, takže poďme na to. Musím poznamenať, že pred týmto celým som sa strašne napráskal vypražaným syrom a hranolkami, takže to trvalo chvíľku dlhšie, než som si myslel. No ale nakoniec to pekne padlo. Bolo to fajn, vychladené pivko si dať. Tak dúfam, že uvidím odozvu a čakám. Čaute.